Juniorský šampionát je za nami a prichádza tak čas hodnotiť. Českých mladíkov a v podstate celé zhrnutie turnaja si necháme na zajtra, dnes sa zameriame čisto na slovenskú reprezentáciu a veru, že je čo hodnotiť. Vynimočný ročník 2004 totiž pre Slovensko nedokázal vybojovať cenníkov KOV ani v ich poslednej šanci v rámci kategórie do 20 rokov a médiami sa ozývajú rôznorodé názory. Dá sa šampionát hodnotiť pozitívne, alebo sa žiaľ musíme uskromniť iba s negatívnymi hodnoteniami? Nielen na to si dnes odpovieme v dnešnom videu. Dnes uvidíte zhodnotenie šampionátu z pohľadu Slovenska, hodnotenie individuálnych výkonov a hráči, s ktorými už nemôžeme počítať o rok. Vítame všetkých nových členov a zároveň ďakujeme predsedom zväzu, ktorými sú Roman Hajek a Peter Hudák. Predovšetkým obrovská vďaka patrí Romanovi za neustálu podporu počas celého šampionátu. Celé to odštartovalo už samotnou prípravou priamo v dejisku šampionátu. Slovensko si v nej zmeralo sily najskôr s Fínskom a následne aj s Nemeckom. No ani jeden nemôžeme považovať za bezchybný. Stretnutie proti Fínom našim nevyšiel v pomere 1-5, pričom nám v tom zápase nefungovalo prakticky nič. Súboj s Nemcami sme dokázali zvládnuť 6-5 po predložení, no ešte na začiatku poslednej tretiny náš výber prehrával 2-5. Na druhej strane nebol dôvod na paniku, príprava je jednoducho príprava a slúži na to, aby sa ukázali prípadne nedokonalosti, čo sa v tomto prípade opäť ukázalo a že ich vôbec nebolo málo. Výsledok je už potom však druhorady, pre príklad, takto pred rokom v príprave naši dostali od Nemcov 0,5. Slovensko Česko 6,2 Samotný šampionát sme však odštartovali víťazstvom a nielen tak hociakým. Výhra proti Čechom sa jednoducho vždy počíta, nehovoriac ešte o výsledku 6-2. Bolo to vôbec iba tretie víťazstvo Slovenska nad bratmi z Česka za celú históriu, čo sa týka skupinovej fázy juniorského šampionátu. Vynikajúci výkon Adama Gajana, Serváce Petrovského, Filipa Mešara či Maxima Štrbáka. Česi boli potrestaní za svoju nedisciplinovanosť, keď strávili na trestnej lavici až 16 minút. Slovensko-Švajčiarsko 3-0 Druhé stretnutie v rade a druhé mimoriadne dôležité víťazstvo, tentokrát proti Švajčiarsku. Tí naopak vleteli na Slovensko s plnou energiou a herne to bolo skutočne poznať, no práve tu nás dokázal podržať brankár Adam Gajan. 36 úspešných zákrokov a čisté konto. O kľúčové góly sa postarali naši hráči z tretieho útoku, teda Samuel Honzek a Petar Repčík. Po hernej stránke sme v zápase ťahali za kračí koniec, história sa však na to nepýta. Výťazstvo 3-0 a zisk ďalších troch bodov do tabulky. Slovensko-Norsko 8-4 Tretí zápas, tretie víťazstvo. Spadnila jazda pokračovala aj s neprijemnými normy, ktorý ako nováčik elitnej divízie potrapil hádam každého súpera, hoci nie úplne celých 60 minút. Dominantné víťazstvo 8-4 aj napriek slabej poslednej tretine, do ktorej sme vstupovali už za rozhodnutého stavu 7-1. Tešili konečne prvé body Dalibora Dvorského, konkrétne 2 plus 2 a taktiež bodový zisk Filipa Mešára 0 plus 3, Maxima Štrbáka taktiež 0 plus 3 alebo Serváca Petrovského 2 plus 2. Slovensko USA 2 -10. Zápas o prvenstvo v skupine vyzeral do polovice zápasu ešte ako tak dramatický. Od tej druhej sa zosypalo takmer všetko, čo sa len mohlo. Práve gól na 2-3 od Mešára mal by ten kľúčový okamih zápasu, ktorý by to mal zvrátiť na našu stranu. Šanci sme si vytvárali neúrekom, skórovať sa nám však nedarilo. A keď už sa o to postaral konečne prospekt Montrealu Canadiens, bol to ten pravý impuls na strelenie aj toho vyrovnávajúceho presného zásahu. Namiesto toho sme už o 30 sekúnd inkasovali v čase 3820 a o ďalších 34 sekúnd znova. No a bolo po zápase. Tretia tretina nemá zmysel komentovať, tam už sa len odpočítaval čas do konca, aby to utrpenie aj prehráčov konečne skončilo. Ponižujúci výsledok 20 aj napriek tomu, že tomu prvotný priebeh nenasvedčoval. Na bránku Američanov sme vyslali až 40 streleckých pokusov, pričom mali iba o 4 strely viac. No a len pre predstavu, maximálny počet, ktorý dovolili superovi vystreliť na ich bránku je 26, my sme ich mali až 40. No, napriek tomu iba dva strelné góly. Takáto facka však podľa môjho názoru mohla len pomôcť a radšej, aby to prišlo v poslednom zápase skupiny, než hneď vo štvrťfinálovom súboji. Slovensko-Fínsko 3-4 po predlžení. Čo sme komu len urobili, že nás to po roku čakalo opäť? Jeden z najlepších zápasov na šampionáte, kde sme dokonca dokázali prežiť aj inkasovaný gól na 2-3, len približne minútu a pol do konca zápasu. Predlženie však trvalo iba 24 sekúnd a kapitán Lasila poslal svoje mužstvo do semifinále juniorského šampionátu. Slovenský seno medaile sa rozplynul. Šampionát sme tak ukončili na celkovom šiestom mieste s troma výhrami, jednou prehrou a jednou prehrou po predlžení. Fíni poraziteľní boli, o to viac to celé mrzelo. Takto konštatoval prehru kapitán výberu Adam Sikora. Takúto ranu som asi ešte v živote nedostal. Keď sme sa dvakrát vrátili do zápasu, z toho jedenkrát pár sekúnd pred koncom a nakoniec nám to vypomstilo. Ani neviem, čo k tomu povedať. Je to pre mňa obrovská rana do života. Som z toho strašne sklamaný a smutný. Ja som na všetkých chlapcov hrdý. Bola to obrovská partia, poznáme sa od malička. Preto ma o to viac mrzí, že sme mohli spolu niečo dokázať, ale skončili sme opäť vo štvrtfinále v predložení. Neviem, či je to nešťastie alebo prekliatie, pretože si myslím, že sme tam nechali všetci všetko. Mali sme dobré strely, emócie, všetko a prehrali sme. Prezradil hneď po zápase pre Šport.sk. Urobili sme všetko, čo sme v zápase mohli urobiť. Duel playoff mal podobný, alebo taký istý scenár ako ten pred rokom. Je to pre nás frustrujúce. Taký je šport, bohužiaľ. Odchádzame z turnaja, končíme, už nie je šanca na nápravu a všetkých to mrzí. Hovorí bezprostredne po súboji s Fínskom hlavný kouč Ivan Feneš. Zároveň reaguje na otázku, čo chýba jednemu z najsilnejších ročníkov v histórii do seniorskej kariéry, aby to pretavil aj na úspech. Veľké víťazstvá. Samozrejme, každý od nás čakal medailu a aby sme išli tvrdo za tým. Tvrdo sme pracovali, musím povedať, že chalani ukázali svoju kvalitu. Určite nám chýbali minimálne traja hráči, ktorí tu mohli byť, ktorých sme tu chceli vidieť. Určite by nám dnes pomohli. Ako teda by sme mohli zhodnotiť šampionát? Bohužiaľ aj po výbornom priebehu v skupine to musíme hodnotiť ako sklamanie. Takto silná generácia tu nebola ani nepamätám. Do toho väčšina z nich absolvovala už predchádzajúce 2 či 3 juniorské šampionáty. Za mňa je to teda obrovské sklamanie, hoci základná časť bola za mňa vynikajúca, aj napriek záverečnej prehre s Američanmi. No herný prejav a do toho hlavne tri víťazstva za 9 bodov bolo niečo, čo sa Slovensku taktiež dlho na tejto úrovni nepodarilo. Môže to teda vyznieť kruto, nakoľko druhé miesto v skupine určite sklamaním nebolo, ale história sa nikdy na túto časť turnaja nepýta. Poďme si ale naše pôsobenie zhodnotiť aj z pohľadu čísel a výkonov. O čo sme sa mohli oprieť po celý turnaj boli naše presilové hry. Konkrétne tretia najlepšia presilovka z celého turnaja s úspešnosťou necelých 39%. Viac už mali iba Česi a Švédi. Takže presilovky top, hoci možno trochu škoda, že si ich neokúsil o niečo viac aj Luka Radivojevič. Pretože Jozef William Kmec super, no práve Maximovi Štrbákovi to nejedenkrát utieklo a museli sme odolávať samostatnému nájazdu. Na tej modrej mi jednoducho prišiel až moc chaoticky, no zároveň chápem, že chceli nášho najlepšieho beka mať proste aj v tej presilovke. No a Radivojevič je presne ten typ beka, ktorý vie túto činnosť vládať. Konec koncov z nej dokázal skorovať, pritom bol na lade počas presilovky iba pár sekúnd. Ale s presilovkami som bol fakt spokojný. Hra vo Prekvapivo vynikajúca a čísla hovoria jasne – Slovensko sa mohlo pochváliť najlepšími oslabovkami zo všetkých účastníkov s úspešnosťou necelých 89%. Fakci ani nespomínam, kedy naposledy sme až takýmto výrazným spôsobom dominovali v oboch hrách o jedného muža menej alebo viac. Či už oslabovky alebo presilovky boli skutočne na jednotku a nebolo im takmer čo vytknúť. Brankovisko? Skvelé! Adam Gajan patril skutočne k oporám tohto kadra a potvrdil aj po roku svoje kvality. Aj keď nemal žiadne výrazné góly na svedomí, vždy to zobral na seba a hľadal, čo mohol spraviť lepšie. S takýmto prístupom to dotiahne skutočne ďaleko, som o tom presvedčený. Asi vás mnohých zaujíma, či bolo správne rozhodnutie postaviť do bránky proti USA našu dvojku, teda Samuela Urbana. Pokiaľ ste boli na našich streamoch, tak viete, že práve tento krok som avizoval už dopredu v úvode šampionátu, hoci to viacerým prišlo v tej dobe ako celkom kuriózne rozhodnutie. Ja som v tom však zmysel videl. Nie je za mňa správne nechať odchytať brankára všetky možné zápasy na turnaji. Nie, že by to nedokázal, ale aspoň na jedno stretnutie tam skutočne poslať dvojku a dopriať oddych jasnej jednotke a opore, ktorou Gajan nepochybne bol, pretože možno sa to nezda, ale oddych a psychická pohoda spraví veľmi veľa, predovšetkým k smerom ku kľúčovým zápasom. Bude to možno kontroverzný názor, no za tento krok by som určite realizačný tým nehejtil. Po vojne je každý generál a môžeme po daných zápasoch konštatovať, že to v podstate nepomohlo. No teraz si zoberte následovnú situáciu. Zápas proti Norsku by odchytal Urbán. Bola by z toho prehra. Nóri neboli vôbec jednoduchým superom, akým sa mohli zdať. Zápas proti USA by tak následne odchytal Gajan. No prehrali by sme aj ten, dajme tomu napriek jeho dobrému výkonu. Slovensko by tak skončilo so šiestimi bodmi iba na treťom mieste skupiny. Boli by sme z tohto scenára šťastní? Určite nie. Takže rozhodli sa ako rozhodli, no myslím si, že je dobré si povedať aj ten druhý možný scenár, pretože nikde sme ani zďaleka nemali garanciu, že by sme z oboch zápasov bodovali. Váš pohľad mi ale môžete napísať dole do komentárov. Obrana utrpela na kvalite už pred samotným šampionátom, keď nemohla počítať s oporou Šimonom Nemcom. Pre toto mužstvo to bola ešte väčšia strata ako Juraj Slavkovský, pretože ten útok vyzeral nabito aj napriek jeho absenci, no za to obrana pôsobila na papieri skutočne najhoršie zo všetkých postov. O to viac napokon dokázala prekvapiť a či už po ofenzívnej alebo defenzívnej stránke pôsobila skutočne dobrým dojmom. Jasné, našli sa chyby a zlé pasáže počas turnaja, no u koho zaznie. Takže na to, ako sme sa o ňu báli, to až tak zle nebolo. Maxim Štrbák schytal od fanúšikov obrovskú vlnu kritiky po poslednom zápase s Fínskom, nakoľko po jeho chybe nás Fíni poslali domov. A áno, ako som už spomínal, až hrôzo strašne často mu to prepadávalo na modrej čiare. No stále patril herne k najlepším obrancom na turnaji a okrem defenzívy sa na neho mohol spolahnuť tým aj smerom dopredu. Výsledok je za 5 zápasov až 7 kanadských bodov. To sa žiadnemu inému slovenskému obrancovi v histórii šampionátu nepodarilo. Zároveň sa stal aj historicky najproduktívnejším slovenským bekom v rámci všetkých juniorských šampionátov so 14 bodmi za 10 stretnutí. A to sa stále bavíme o 18-ročnom hráčovi, ktorý sa bude môcť zúčastniť aj o rok. Samozrejme, chápem frustráciu na jeho adresu po poslednom góle nášho supera, za ktorý môže z väčšej časti aj on, no nezabúdal by som ani na serváca Petrovského, ktorý mal dávať pozor na štrbákovo hráča, keď toho svojho mal ďaleko od nášho pásma. Každopádne asi si spomínate aj na kritiku adresovanú Šimonovi Nemcovi a pozrime sa teraz, ako svoju defenzívnu hru dokázal povýšiť na inú úroveň. Kmec nenápadný hráč, no za to mne sa v zápasoch veľmi páčil. Radivojevič je jednoducho budúca star našej reprezentácie. Na 16 rokov zahrať takýto turnaj. Skvelé. Pozitívne prekvapil aj Boris Žabka a spokojný som bol aj s hrou od Milana Pišoju alebo Davida Nátneho, ktorý však pre zranenie odohral iba 3 zápasy. No a by the way, Luka Radivojevič sa stal najmladším slovenským strelcom spomedzi obráncov v histórii juniorského šampionátu. Útok patril k našim najväčším silným stránkam skrz tú všetkú kvalitu. Bolo tomu ale skutočne tak? Dovolím si povedať, že áno. Napriek tomu, že zloženie formácií pôsobilo na prvý pohľad celkom kontroverzne. Elitný útok však fungoval ako švajčiarske hodinky. Filip Mešár a Servac Petrovský so ziskom 9 bodov patrili dlho na čele kanadského bodovania. Dokonca sa stali hráči s najlepším priemerom bodu na zápas zo všetkých hráčov na turnaji. Petrovský si tak výrazne pýta Novačikovský kontrakt od Minnesota Wild, Mešár naopak dokázal, že patril k najlepším hráčom na turnaji a skutočne tomu tak bolo aj podľa pokročilých štatistík. Adam Sikora síce iba s dvojbodovým ziskom, no práve od neho sa nejaké šialené body ani čakať nedali. Naopak presne to, čo sa očakávalo od neho, aj naplnil. Presne tá bojovnosť a zisk pukov. Peter Repčík sa za mňa taktiež prihlásil o slovo aj vo svete NHL, pretože aj tento rok ukázal svoj potenciál či už na klubovej úrovni alebo v reprezentácii. A preto verím, že sa aj napriek statusu Double Overagera napokon uchytí aj na tohto ročnom drafte. Keď už som nakúsol tretí útok, tak vedľa Repčíka taktiež výborný Samuel Honzek. Mrzia má trochu výkony Martina Mišiaka, no tam si to vysvetľujem tým, že ho zaradili na pozíciu krídla, pričom v lige dominuje ako jeden z najlepších centrov. Zlé výkony to neboli ani od pekarčíka a Dvorského, ktorý sa hľadal v prvých zápasoch, ale šampiónat ukončil s troma gólmi a troma asistenciami. Čo sa týka bottom six, respektíve štvrtej formácie, nikto z nich síce nebodoval, no svoju robotu si plnili celkom slušne. Takže juniorský šampionát 2024 je už za nami a môžem teda aj záverečne konštatovať, že pre Slovensko bude už navždy s trpkou príchuťou a hodnotený ako s nenaplneným cieľom. Čo však budúco -ročný šampionát? Kto z hráčov už nepocestuje do Otavy? Poďme sa na to pozrieť. Z brankárov už nebudeme počítať hlavne s Adamom Gajanom a aj s Rastislavom Eliášom. Gajan však bude obrovskou stratou, no mal by to prevziať Samuel Urbán. Obrancovia Jozef William Kmec, Marian Moško, David Natny a Boris Žabka. No a z útočníkov tu je až desiatka Alex Čierník, Samuel Honzek, Filip Mešar, Martin Mišiak, Servac Petrovský, Peter Repčík, Alex Šotek, Markus Suchy, Adam Síkora a Adam Žlnka. Ako teda môžete vidieť, kostra tohto týmu sa tak výrazne rozpadá. Takto vidí priebežne našu zostavu o rok novinár Samuel Tyrpák, takže len pre menšiu predstavu, ako by to približne mohlo vyzerať. Ak by som mal vyjadriť svoj názor na túto zostavu, bojovať o záchranu by určite nemala, napriek tomu sa úspech už čakať nebude. Niekedy to však nie je rozhodne na škodu. Bude pokračovať na lavičke aj naďalej Ivan Feneš s jeho realizačným týmom, ja si myslím, že zmena už jednoducho musí prísť. Za mňa si to predovšetkým pýta hlavne ten realizačný tým, než samotný kouč. Fenešové angažovanie som chápal a dávalo to zmysel. Chalanov poznal už niekoľko rokov a v roku 2021 ich doviedol na hlinke k striebru. Odkedy sme ho mali možnosť pozorovať na 20 výsledky sa dostaviť nechceli. Vždy sme sa upokojovali tým, že táto generácia má ešte čas a každým rokom budú silnejší. Posledná šanca prišla a opäť sa Slovensko nedokázalo prebojovať ani len do najlepšej štvorky. Pôsobenie Ivana Feneša na lavičke naše 20 tak môžeme oficiálne plným právom hodnotiť za sklamaním. Otázkou však potom je, kto iný by mohol prevziať túto pozíciu, pretože veľa kandidátov rozhodne teda nie je. Zmenu si to však pýta a tá jednoznačne prísť musí. A to je pre dnešok všetko. Ako ste vnímali naše výkony vy a mal by na lavičke pokračovať aj naďalej hlavný tréner Ivan Feneš, podelte sa o to s nami dole v komentároch. Ďakujem, že si dopozeral video až do konca a my sa počujeme už zajtra pri zhrnutí celého juniorského šampionátu. Možno pozajtra, ale uvidíme. Majte sa, ahoj.